Także z tej strony, tak jak pamiętacie, u Rocky Park to jest Stacy Van Back for Second. Gdzie minęła? Nie skończyłem tak na I'm not entertained. Ten nie jest zaujaty. A dneska my iśli na tej postanowie Chopowi su Wielkie Maczetka. Także Wielkie Maczetka, o, także to by dostać lewy, czy byłoby nimi lewy. Lewy, czy budu minule. Typujem. Ale lecia to budu im bawić. Takie dobre ustanie mowa. Takže ty prvním prostě zjeď, že to sa pomzažám levný. Komplikované podľa mňa aj to, ale čo s ním ten dal po minútu? A my si čo nečo s ním po minútu. Nech si predám nejaký členčky, ktorá tam každú môde. No, nikto. Nikto nechci levný, nikto nechci náhodou. Nikto nechci tu naň. To som to už vyjedol. Ďas levný. A nemáme to, je to po minútu. Je to po minútu, yes! Tak to bylo úžasně. Myslím, že... Nevím, či jako polavu sám, ale nesužujem se jako, že len tyto levy nějak dlouho nějak rychle prostě prešli, toto pojedeme. Bo tím jsem se štěl, že se jako dlouho a toto nějak rychle pojedeme. Další level je Balista Protection. Ochránca balist. O můj pito. Protektuj balisty. Ako tie hovada, dokým je si dosť veľká, tak by si ich zežral. Tak, kde sú tie balisty? O, môžem, takže mám protektovať. Ich mám chrániť. Ich mám chrániť. Počkaj, zežral ho. Kde sú tie balisty? Prečo mám chrániť? Oni chcú zabiť, oni chcú zabiť. Nie. Ja si nechápam, to dávaj sem, dávaj sem. On mi ich zabil! WTH! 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 Chodź pojď! Chodź pojď! WTH! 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 Nie! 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 Musím sa nebať! WTH sa deje! Čo to je? Čo to je? Čo to je? Chodźte dopreč! Chodźte dopreč! Čo sa ma spriela? O môj pýtlo, toto čo je? Nie! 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 Chodźte do faka! Chodźte do faka! Do faka! Do faka, do... Čo to je? Čo to je? My sme zabili 4 z 5. Nikto sa nevzal, že to sa rýba istý. Nikto. Nikto posvaj toto. Ni... Oni mi zabili. No, ja som šipulák. Ja som šipulák. Tak, to bol menší fail, už sa niečo nabali. Môže byť niekto taký kriplak ako ja? Asi nie. Asi nemôže byť niekto taký kriplak ako ja. Daj mi jediný task. Ochraň balisty. Ani to nedám, no. Asi môžem vyzerať to, že jasné. Hovada hlúpe, sproste. Tak to mi zničím balistý, no. A som aj nešiel. Ale to by mohli taký zaujímavé, tak to dokazí, no. Takto som to dokazil. Nie, no to nepíš až taký... Ačkej by to bolo, pravý, je? Každý, kto to hovorí, ale čo keď to bude hrávať, keď musím to vedieť a tomu, tak ti poviem, že každý to obránil, ale ne. To mám
Ale to by nie było takie ochraniane, ja to chciałem taki typ. Powiem ci, że było to już prehra, kiedy się ta prehra. Akože vyslovene, že hej, neobránil si postel, nie hej, neobránil si balíčky pre týmto hlupákmi, tak si to to asi keď nie sú speedrunca, ale by nemohli to by robil speedrun na túto hru, ale vlastne ako tak je to myslené, že proste pre speedrunnerov akože. Lebo toto akože my chceme už takto trkať, že sa ním chcete týchto romangali a to. Chcem taký challenge, dáme teda taký challenge, že môže do komentárov napísať, koľko som si to viem dali gladiátorov a potom tam uvidíte. A to uvidíte správne, tak sa nič nestane. Lebo je to úžasné. Ale myslím si, že... A kde je ten jeden veľký? 418, ja som tu povedal tak príležne 500. Bože, ste ma prekonali, čo ja viem. A tak ideme na posledný level. Pád Rím. Rím padne. A napijem sa pokoj. A jeme na to. Pád Ríma. Rastný. Inak nenapadlo, či na novú rastný si nežím, či to zimke, ale... Strivky. Ale možno krávim trafám. Lebo som plenivý zistiovať. Yummy. Lebo Grape je hrozno. Neviem prečo nič, ale to sa strivky vedia to hrozno. Ja to viem také hrozno, ale viem čo také. Takže idem na tento dlhý level, som tam ešte to dlhé. A zabi mohlo by ísť. Není vám 5 sekúnd do epizódy, tam idú a to bolo tiež nejak rýchlo. Ideme. Dej poviem, počkajte, veľmi by ktorých som sa zlakol. Ja ešte vám ukážem, čo s tým som infar. No, uvidíš ty fish. Nekde tá jedna fish. Mám. Ok, tak ideme tu dole. Aha, ten je to v markete. Aha, tak to bude otrané balisty. No takže jednak. O, tu si zase fish. Tu tí chujovci, uhni. Tak bolo tá toga party. To ja často. No, nebolo ja. Vázy. Tak. Romance nejakého Cezara tu zažereme. Dobre, sme veľký, tu budú balisty. Áno, už sú tu balisty, už sú tu balisty. Au. Čo nejde fake? Uuu, doč. Doč. Doč, zažere to. Nabíja. Wow, wow, wow. A aby sme sa povedali, že tie balisty tu sú, tak sa ako páči, lebo vlastne tým pridajú, lebo my sa zbýva, že kontakt damage musíš dať a týmto. Teraz vlastne si už dokožil pozor, musíš, že vlastne pozor sa musí dávať, lebo... Tak to bolo fake out, to... fake out, ok, sa máme na to. My sa musí dávať pozor, lebo... Do tedy to bolo také, že on nemusel sa mi povedať dávať pozor, ne? Keď vlastne išiel a zeral sa mi tá väčší veci, no. A teraz to musí dávať pozor, sa mi... A ten ľudí. Musím si ho stojiť, musím si ho naplniť. Musím si ho pomôcť, musím si ho vyzerať, si veľký nedy. No keď sa tak sa to ľahšie s tým nedy toho nedy, proste, lebo to tá... Proste spí. Nechaj sa, nechaj sa, tu máš. Musím prečo, že tie blajsy sa zničí. Musím si to zase ďalšie, ok, no, neviem. Tak to na tie balisty... No, ešte som skoro nebehol. Hm.
Tak. Au. Tu macie. Sposto balista. Hasta balista, baby. Cipo kokotuje. A znowu som sa zasekol. Na tom istom mieste som sa zasekol druhýkrát. Na tom šestom. Ok, už sme sa veľký, už sme sa veľký, už vieme, že je nejaký dom. Roman building, na tým sa to budova. My ideme toho sajdu. My ideme toho sajdu. A vidíme toto vyčistí, tu je sa ne... To má dole vyšava. Na toho no, konečný ten veľký level, to je veľký agrobit všetko, ale on mi neobjaví a pošlo si to nie. A potom tu je tu obrovskú nejaká kolosná výstavie, a teraz si tu pozor na to, že je real, ten si to nie. Užíme tu ještě dostat s tím domů. To je tak, že je malé. My to tu vyjeme do poslednej budovy malé. Do poslednej malé budovy. Nič tu... Nie! Toto je depresia. To je smutné. Je po nic len toho pozera. A ich nemôže zjesť. O, mám ďalší komiks. Takže, haha. Čo je s tou togou, doktor? Akože prečo máte togu? Dajte to mať do toho, že sa vyká stále. O, pozri, tu máme jediné. Musel, ako, ja čo musel som z... Á, dobrá otázka, ako? Čiže ako som mohol zrušiť pár dríma? Tým, že som ho zapri... Ja by som zežeral rým tú keľu. No, aha, lebo musel som len pár dríma, ako? Zežeral celé to... No tak si ich týk. Zežiaľ to mesto, preca. Aha, čiže tí obyvateľia boli nútení sa spojiť, aby znovu prebudovali civilizáciu. Aha, takže to preto. A zatiaľ, a zase som sa niekde pozeral na nejaký veľce podivný vyzerujúci lobby, ten duckface. Takže tak.